Tak určitě to byl těžký zápas, tak první poločas bylo stále 0-0, oni byli strašně stiahnutí dozadu a těžko se nám nějak dostávalo do šanci. A já si myslím, že nám pomohl ten první gól, co jsme dali a potom se otvorili. A potom už koncom, nevím, 15 minut do konca už jsme vytvorili viac šanci a jsme dali jeden gól ještě naviac, takže já si myslím, že zasloužená výhra. Tak ten prvý gól som videl už po prvom poločase, jak som mal pár, jeden, dva únikov, že by som mohol aj rýchlosne prevýšiť tých stoperov a potom nejak prišla tá lopta a už som vedel, že proste to len musím seknúť a už to prešprintujem z toho stopera a nakoniec som dal hore hlavu, som videl, že Tetor je sám a som mu to tam dal a on pekne to zakončil. Tak ja si myslím, že je to dosť dobrá bilancia, koľko gólov dávame v prvých 4 zápasoch, ale je to stále len začiatok a proste ideme od zápasu k zápasu, teraz ideme na Slaviu a chceme tam bodovať určite, takže dúfam, že tá strelecká forma bude aj proti Slavii a proste ideme tam bodovať. Tak ja si myslím, že veľmi obidvaja už cítime jeden druhého, že kde nabieha a ja sa mu snažím spraviť väčší priestor, aby on mal miesto nabiehať. Ale dneska sme videli, že aj ja viem nabiehať, takže ja zrejme nám to zatiaľ klape, nechcem to zakriknúť a dúfam, že to bude ešte viac klapať v najbližších zápasoch. Tak ja si myslím, že tá konkurencia posúva človeka dopredu, tak bez konkurencie by sa človek uspokojil a netrénoval by tak podvedome, je to určite tak, že keď nie je konkurencia, tak ten hráč netrénuje tak naplno. No. Je určite tu dobrá konkurencia, tí hráči ostatní útočníci sú kvalitní tiež. Je to na trénerovi, ja spravím maximum každý deň, každý týždeň, aby som ja bol tej základnej zostave. A už potom je to na trénerovi. Tak je to super, určite fanúšici nás teda veľmi podporujú a je super pred 6000 ľuďmi hrať. Teraz, keď po tom covide dosť to bolo zlé, že nemohli tí ľudia chodiť na futbal. A páči sa mi Česku veľmi a proste každý tréning makám na 100%. Dúfam, že ešte v ostatných zápasoch to bude ešte viac padať. Thank you.